Ahoj, dedo. Ahoj. Pirel, prosím. Veď oslavujeme. Počúvaj, Peter, čo všetko som zažil, kde všade som bol, ale doteraz som nemal nealko pivo, čo by chutilo rovnako dobre ako to moje pivo. Dedo, to si ešte neochutnal. Toto. Pravže ochutnal, veď hovorím. Doteraz. Vyskúšajte Pirel Svetlý s vylepšenou receptúrou. Bohatšia chuť oslní aj tých najskúsenejších pivárov. Je totiž výborné. Pirel s čítam.